Koho tu jebe, dávej pozor, môže sa tu stať stále aj tebe. Smutné na tom je, že väčšina je slabých chlapov tvrdých, no nevytrénovaných, nevyrepovaných, štýlov a som je nasadených a drsných pozdomy zlehnaných. Neviem, či mám plakať, či sa len schutí smiať na nich. Nezamýšľaš, aké nevieš priznať tému, vymýšľať pičoviny a či ísť proti inému. Prečo ľudia musia záviť jeden druhému? Toto nikdy neviedlo to k ničomu dobrému. Čiže rob na sebe, snaž sa zaujať svojim prejavom. Nesmá pretvať len kvôli medal, ziskom a predajom. Robím hudbu do srdca a nedal by som mal len nájom. Môžeš ma kúpiť, moje rímy nesú na predájom. To je hlavný rozdiel medzi mnou a vami. Sledujem scénu a bavím sa tými vašimi hrami. Dneska vám to žerú, odospelí ste osrani. Prečo ti jebe, tak to znie otázka z inej strany. Vidíš sa jak majster sveta, tváriš sa jak gangsta geta, a jak chcem ti posmečia, vlastníkom je táto veta. Vidíš sa jak majster sveta, tváriš sa jak gangsta geta,